To je ale dobré ráno dneska. Dneska to bude super deň. Jaj, ty vole, kde to som? Kamo, čo to je? Čo to? Kamo, niečo tu ide. Ty si robíš zo mňa prdel. Pomoc! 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 Kde to som? Hej, pustite ma! Čo to? Niekto tu ide. Ježišmaria, prečo kričíte, hej? Pomôžte mi, prosím, mňa tu niekto dal proste. Ďakujem. Kto? Ja neviem, kto to bol tu. Ako sa voláš? Adam, tak počúvaj. Oni sú tu. A práve teraz asi neviem, čo robia. Ale ja neviem, čo spravíme. Ja by som sa schoval. Tak choď. Hej, vstávaj. Si hore? Ty kokos. Oni ťa asi zbili. Čo? Oni ťa asi zbili. A mám Čo? pocit? Oni odišli s bicyklami? Áno, boli to bicykle. Oni odišli. Musíme ísť rýchlo po nich. Poď.